To už viete, to, čo chce Saska, ale to, čo chce Saska, to už ani nás nemusí zaujímať, pretože oni ukázali, čo dokázali a oni sú nevoliteľní, nad nimi uvažovať nikto nemôže. Ale PS, Hlas a KDH, oni v podstate vo vláde neboli, Hlas bol iba chvíľočku a preto je dôležité si povedať, čo chcú. Okrem teda LGBT a gender agendy, propagandy, ideológie, sú to fanatici do podpory tej tzv. Zelenej dohody, Green Dealu Európskej únie, ktorá hovorí, že nemáme jesť mäso, nemáme jesť mlieko, lebo je to nezodpovedné, máme žrať sojové nejaké... To som si chcel nechať nakoniec, poprosím vás, nekričte mi do toho, potom možno bude debata, porozprávame sa, ale nie sme ani na cigánskej osade, ani na smeráckom mítingu. Čiže Green Deal, kde chcú náš tradičný život zmeniť za ich výmysly. Nejedzte mäso, nejepite mlieko, za chvíľku už budú hovoriť, nepite toľko vody, na čo pijete toľko vody, proste šetrite vodou, neviem čo všetko nám chcú dať, len aby sme proste sami seba zotročili a povedia, ale veď bielkoviny nájdete v svrčkoch, v dažďovkách, v kaďakých ochutinách, pochutinách, ktoré ale postupne, vďaka takýmto bláznom na úrovni Európskej únie, sa dostávajú ako keby do štandardného jedálnička ľudí a zoberte si, je to veľmi nebezpečné, najmä mladých ľudí, ktorí nechápu veci a ktorí nerozumejú tejto politike. Oni si myslia, že keď im nejaké úrady povedia, môžete jesť svrčky namiesto mesa, že je to v pohode, tak oni budú jesť svrčky namiesto mesa. A v tých školách im povedia, si zodpovedný voči planéte. Si zodpovedný voči planéte a takýmto spôsobom pomôže zachovať planétu. Poprosím vás, ak vás to nebaví, choďte von, nerušte, prípadne, no, tretíkrát vám už nebudem hovoriť, ale potom sa nesťažujte. A to nie je všetko. Zoberte si, že tá psychopatická, fanatická, extrémistická, liberálna agenda, tá propaguje potraty, zabíjenie nenarodených detí ako ľudské právo. Oni povedia, že to je reprodukčné zdravie, že to je vlastne starostlivosť o tú ženu. Hovoria o tom, že nemať deti pre tie mladé dievčatá, že to je vlastne zodpovedné. Že to je super, keď ty nebudeš mať deti. Veď cestuj, chod na McDonald, ale nemaj deti. Toto je ich politika. PS, Hlas, KDH. A vlastne každý, kto podľa môjho názoru ich bude voliť, tak si volí vymieranie nášho národa. To je môj názor. Pretože podpora potratov a podpora LGBT a gender ideológie má ten istý cieľ a ten istý výsledok. Nerodenie detí. Nepokračovanie národa. Preto oni tú politiku robia zároveň s tým, že na druhej strane podporujú tú riadenú migráciu do Európy. Podporujú zaplavovanie Európy tými imigračnými živlami a hovoria, veď ale my imigrantov potrebujeme, veď sa pozrite, koľko je tu málo ľudí, koľko sa málo detí rodí. Ale prečo sa rodí tak málo detí? Lebo všetky vlády od 93. roku, namiesto toho, aby podporovali slušné pracujúce rodiny, aby tu vytvorili prostredie, kde naozaj mať deti bude radosť a žena si povie, chcem mať 5 detí, lebo je to nielen pekné a rodina krásna, ale je to aj finančne zaujímavé a výhodné. Tak namiesto toho podporovali asociálov, ktorí majú 12 detí, ktorí si na poštu chodia podávky. A tak to potom dopadlo, že ľudia dnes povedia, no, ak dieťa, tak len jedno, lebo neviem, či by sme dve uživili. Ja mám kamarátku, má 34 rokov. Jej muž je obyčajný tesár. Normálne tesár, ako bol Jozef, svätý Jozef. A zarobí nejakých 1400 eur v čistom. Pekne, dobrý plat, pekný plat, ale počúvajte, ona má 34 rokov, majú 7 detí a mali by 8, keby jedno nepotratila. A je to krásna rodina a pre mňa je česť, keď im môžem niečo pomôcť, lebo keby takéto rodiny vo veľkom na Slovensku kvitli, tak my sme prekvitajúca nádherná krajina. Potom tu máme tretiu skupinu strán, tzv. Pronárodných. A to máme dnes Smer, SNS a tá Republika. Tí odídenci, tí zradcovia od nás. A oni hovoria, že oni sú alternatíva voči aj týmto liberálom a voči aj tým, čo boli teraz v tej vláde. A že oni to tu chcú inak spraviť, a že to chcú zmeniť, a že proste im treba dať hlas. A ja sa pýtam, že v
čom chcú priniesť tú zmenu, tú skutočnú zmenu pre ľudí, ak zároveň nechcú odísť na to znamená, nechcú ochrániť Slovensko pred vojnou s Ruskou federáciou a zároveň sa nechcú postaviť proti diktátu Európskej únie, to znamená, len slepo budú opäť nasledovať to, čo im v Bruseli rozkážu. A potom ľudia rozmýšľajú, aj teraz vidím mnohí z vás, sa zamysleli, a ja im poviem, hodnoťte politikov nie podľa slubov, nie podľa rečí, nie podľa toho, čo vám povedia pred voľbami a čo vám vykrikujú, keď sú v opozícii, ale podľa toho, čo urobili, keď mohli rozhodovať o Slovensku. Podľa toho, čo urobili, keď mali v rukách vládu moc, keď ich rozhodnutiami sa mohli životy na všetkých zlepšiť zo dňa na deň. A keď sa pozrie na strany Smer, SNS a Republika, tak musím konštatovať, že tá Republika to je nič. Oni majú len marketing, prieskumy, ich ťahajú, lebo chlapci už otočili úplne hodnoty, dali si červené kravaty a systém vie, že ich má v rukách. V systémových médiách totiž vždy priestor dostanú len tí, ktorých systém vie ovládať. Preto tam my nie sme, preto sme my za 8 rokov ako dvakrát úspešná parlamentná politická strana nedostali toľko priestoru ako chlapci, ktorí nás zradili za 2 týždne. Lebo my na rozdiel od nich nelížeme zadok Európskej únii. My na rozdiel od nich nie sme otroci systému. My na rozdiel od nich sme sa nikdy nepokorili a nepovedali sme, že za vidinu slávy, ministerských kresiel, peňazí sme ochotní zapredať naše hodnoty a ideály. Ale poďme sa teraz pozrieť na tých, ktorí v tej vláde už boli. A to je Smer a SNS. Posledná vláda v zložení Smer SNS Most Híd nám ukazuje, že asi až taká veľká alternatíva oproti tým liberálom a oproti tým, čo boli teraz vo vláde, nie sú. A poviete si, ako to je možné, veď oni sú predsa úplne iní. A ja sa pýtam, v čom sú iní, priatelia? Bola to vláda Smer SNS Most Híd, ktorá v roku 2018, 13. marca, schválila novelu zákona o pobyte cudzincov, na základe ktorej nám dnes zaplavujú ilegálni imigranti Slovensko a polícia im vydáva pečiatky so slovenskou policajnou pečiatkou, dokumenty so slovenskou pečiatkou, na základe ktorej, keď títo imigranti odídu do Poľska napríklad, tak poľskí policajti ich vracajú na Slovensko, pretože na dokumentoch majú slovenskú pečiatku. Preto sú dnes imigranti v Námestove, preto sú na Kysuciach, preto sú aj inde na Orave. Bol to zákon, ktorý schválil Danko, Fico a Bugár. Takže v otázke imigrantov je to úplne to isté. Bola to presne táto vláda zložení Fico, Danko, Bugár, ktorá schválila rozširovanie NATO. Takže ako to oni myslia s tým, že oni nepodporujú expanzívnu, útočnú, agresívnu politiku NATO, keď v parlamente hlasujú za jeho rozširovanie? Bola to presne vláda Fica, Bugára a Danka, ktorá schválila vyslanie vojakov na ruské hranice. 2-krát, opätovne, opakovane. Bola to presne táto vláda, priatelia, Fico, Danko, Bugár, ktorá schválila pozvánku pre amerických vojakov na Slovensko. A táto vláda to naplno využila a dnes nám tu pochoduje po Slovensku niekoľko tisíc amerických vojakov a vojakov iných členských štátov NATO. A ja sa potom pýtam, v čom sú oni iní? A teraz sa pozrieme na tú európsku úroveň, kde je to ešte horšie. Kde je to ešte horšie? Boli to totiž europoslanci za Smer sociálnu demokraciu, ktorí v roku 2015 opakovane 2-krát v Bruseli schválili povinné kvóty na prijímanie imigrantov. Dobre si na to spomente. A poviete si, to už bolo dávno, Kotleba tu nestráž, ten Smer je super, to bolo dávno. Priatelia, v apríli a máji tohto roku europoslanci za Smer hlasovali za Istanbulský dohovor a za migračnú európsku politiku. Za niečo, čo plánom alebo cieľom je zaplaviť naše východné krajiny alebo krajiny bývalého východného bloku imigrantami v rámci tzv. Solidárnosti, že sa máme podeliť o tých imigrantov s tými starými krajinami. A ja sa preto pýtam znova, v čom je rozdiel. V čom je rozdiel? A zdá len v tom, že oni, ten nový svetový poriadok, tie plány Európskej únie, plány Washingtonu, NATO,
realizovali po takých maličkých krôčikoch. A to, čo Fico na Slovensku vždy kritizoval, tak to jeho europoslanci v Bruseli oddane realizovali. Vždy to oddane realizovali. Či to bola LGBT agenda, gender propaganda, podpora migrantov, alebo čokoľvek iné. A dokonca, aby ste si nemysleli, že týmto haslo, dokonca, priatelia, ešte aj strana Smer veľmi výrazne podporuje zelené šialenstvo, ten Green Deal, kde nám okrem týchto vecí, čo sme spomínali, chcú zobrať aj normálne autá, dízlové, benzínové, na plyn. Máme jazdiť na elektromobiloch, chodiť na bicykli alebo pešo. A viete ako? Pamätáte si, kto kandidoval proti Čaputovej za Smer? Šefčovič. A Šefčovič je dnes druhý najvyššie postavený funkcionár Európskej únie, ktorý je hneď za tou von Leyenovou, čo sa volá, a ktorý má na starosti realizáciu zelenej agendy v jednotlivých krajinách Európskej únie. Takže na ľavej strane máme bývalé vládne strany a liberálov, ktorí podporujú NATO a podporujú Európsku úniu a jej politiku, ktorá v dlhodobom nejakom horizonte zničí Slovensko ako štát, zničí Slovákov ako národ. Vidíme to vo Francúzsku, vidíme to v Nemecku, vidíme to v Taliansku. A na druhej strane máme Smer a SNS, ktorí keď boli v poslednej vláde, robili tie isté kroky, len inak rozprávali a potichu za všetko v Bruseli hlasovali. A nie len v Bruseli, ale aj v Národnej rade. No a potom, priatelia, tu je úplne posledná možnosť, o ktorej sa ale v médiách nedozviete, pretože sú to zlí bubáci, sú to tí najväčší extrémisti, sú to tí dezoláti, najviac protisystémoví, s ktorými sa nedá vôbec dohodnúť, ktorí nerobia kompromisy, neskláňajú hlavy. A to sú tí kotlebovci. A tí 15 rokov hovoria, musíme vystúpiť z EU skôr, ako nás zničí. Tí 15 rokov hovoria, že hlavným cieľom NATO je vyvolanie vojny s Ruskom. Keď sa to začalo mleť v 2014 roku na Ukrajine, bol to ten Kotleba, ktorý napísal Janukovičovi, ak teraz americkým agentom ustúpite, bude to znamenať rozvrat Ukrajiny a občiansku vojnu. A pozrite sa, čo sa dnes deje. Sú to Kotlebovci, ktorí hovoria, že slovenské rodiny a slušní obyvateľia na Slovensku musia byť opäť na prvom mieste. Preto nemôžeme my byť v tých médiách, preto nemôžeme tam byť, lebo keby sme nahlas toto hovorili a nerozprávali by sa o tom tu v tejto malej sále v Košiciach, ale niekde v mainstreamovej veľkej televízii, kde by to sledovalo 300 000 ľudí, tak by 20-30% z nich začalo rozmýšľať. Začali by rozmýšľať, ale áno, je to tak, veď proste naozaj, veď od roka k roku je to so Slovenskom horšie. Pozrite sa na tú propagandu, čo nám tu Únia všetko dáva, a cez COVID vám povedali, nemôžeš ísť doktorovi. Nemôžeš doktorovi vyšetriť cez telefón. Keď dovtedy zomreš, no žiaľ, je mi ľúto. Kde bola sloboda cestovania? Do Francúzska, do Anglicka, veď ste nemohli ísť do Prešova. Toto je politika Únie. A zlatý klinec programu, ktorý to všetko riadi a o ktorom vám nikto nikdy v hlavných médiách nič nepovie, sa volá pandemická zmluva. Priatelia, tí, čo máte internet, pozrite si, čo to je pandemická zmluva. Potom pochopíte, prečo je naozaj nutné v týchto voľbách voliť 21. Nie preto, že oko berie, ale preto, že je to posledná šanca vybojovať Slovensko pre naše deti a vnukov. Lebo to nie je len tá pandemická zmluva, ale to je pripravovaná Európska ústava. Vznikne Európska federálna ústava, Európska únia sa zmení na federáciu, Európsku federáciu, alebo tzv. Spojené štáty európske, a zmení sa mechanizmus rozhodovania tak, že už nebudeme môcť tej únie ani vystúpiť. Lebo federácia bude založená na tom, že všetky ostatné členské štáty vám musia väčšinou schváliť aj to, že chcete vystúpiť. Takže preto dnes my bijeme na poplach, preto chodíme, preto namiesto toho, aby som bol so synom, tak som tu dnes s vami, lebo tie hodinky, tá špirála sa točí čoraz rýchlejšie a my máme čoraz menej času na to, aby sme sa zachránili. Európska únia, to už dnes musí každý vidieť, to je Titanic, ktorý ide veľmi strmo ku dnu. Ale zatiaľ sa hrá hudba, podáva sa kaviár, polonáhe dievčatá tancujú a všetci sa tvária, že to je v pohode. Ale tí mocní na úrovni EÚ a tí mocní aj na úrovni nášho štátu, tí nemajú svoje haciendy nakúpené na Slovensku, priatelia. Kdeže to Sulík sa prezradil? Austrália, Kolár, Florida, Smeráci, Francúzsko.
Proste všetci inde len nie na Slovensku. Lebo keď sa to tu potopí, tak vy, Bedač, vy, Kotlebovci, Zadubení, Šarkézy, vy si tu plávajte, vy sa tu topte, vy tu bojujete s tými imigrantami, čo spomínali kolegovia. A my vám budeme držať palce z Belize, z Austrálie, z Floridy a veľmi silno vás budeme podporovať. Veľmi silno. Však za tie miliardy, čo sme si u vás ukradli, máme aj takú morálnu povinnosť. A preto, priatelia, dovolte mi na záver vám povedať vlastne, aká je naša vízia, ako by Slovensko mohlo a malo vyzerať. Tu je taká skrátená verzia nášho programu a ja by som si dovolil s nej vyťahnuť také najzaujímavejšie momentíky. Také myšlienky, o ktorých keď si potom poviete, že by stáli za to, tak aby ste mohli o tom porozprávať o svojom okolí, známym a tak. Prvý bod máme, že donútime politikov nie zodpovednosť za svoje rozhodnutia tak, aby vysoká politika viac nebola najorganizovanejšou zločineckou profesiou. Zoberte si, že nebudem chodiť do 89. Hej, lebo tam vtedy bola, do 93. sme tu mali tú federálnu vládu, federáciu nešťastnú, nebudeme sa k tomu vrácať, ale od 93. roku každá vláda hovorila, že, alebo každá taká veľká politická strana hovorila, že vyšetria kauzy všetkých zavrutých, čo rozkrádali štát, a proste nedajú si dýchať a tak ďalej. Prešlo 30 rokov, koľko? 3, 4 politici boli odsudení, z toho 2 tí nenažraní ministri z SNS-ky, ktorí už nevedeli ako kradnúť, tak ich pritom chytili. Hej? A inak nič jediného politika, ktorého odsudili som bol ja za to, že som rozdával peniaze, ale tí, ktorí kradli, rozkradli, zničili to tu všetko a dnes sú z nich veľkí páni podnikatelia, investori, privatizéri, tak sú všetci na slobode a nič sa nedeje. Žiadna hmotná zodpovednosť. Nič. Viete, chodím teraz na tom autobuse, to vám musím povedať. Odkedy som do ňoho sadol, obrovská zodpovednosť. Idete do toho mesta na ten kruháč, vidíte proste, trošku si nájde pozor, osobák odletí ako hračka z Lega. A tí chlapi šoféri, čo majú ešte k tomu naložené v autobuse 50-60 ľudí, sú jednou nohou v base. Za 800 eur, za 900, niektorí za 1200, čo sa tak môžu pochváliť, že majú lepšiu výplatu. A poslanci a ministri, ktorí majú 4, 5, 6 krát väčšie platy, zodpovednosť nemajú žiadnu. Rozkradnú, vytunelujú a nikto z nich nesedí. Povedzte mi, ja som bývalý učiteľ Plavčan, teraz je kauza veľká Plavčan, že lieta bývalý minister školstva za SNS, lieta v škandále zhruba v hodnote 300 až 600 miliónov eur. Ako je možné, že za toľké roky sa s tým nič neurobilo? A to nie je, to je jeden škandál, čo si teraz vyťahol z pamäti, ich je milión. Jednoducho, tu kým nepôjde niekto brúčať za tú politiku proti ľuďom, tak sa nič nezmení. Nič sa nezmení. Ako jediný to máme v programe, 2-krát sme to predkladali v Národnej rade, samozrejme, že ostatné strany nás úplne odignorovali. Druhý bod. Cestu v prosperite vidíme v rozumnom hospodárení a nie v neustálom zvyšovaní daní. Jednoduchá vec. Ako je možné, že nie sú peniaze na zdravotníctvo, vaše deti si majú platiť ešte aj toaletný papier v škole. Mňa skoro porazilo, keď teraz moje dieťa nastúpilo na základku 2G a dobre, ale 3 eurá platíme za toaletný papier a ešte 2 eurá za, ja neviem, za nejaké hygienické nejaké veci navyše. A hovorím, aby ste akože v pohode, to nejde o tých 5 eur. Tu ide o princíp, že ako je možné, že slušný človek musí na všetko platiť a sociáli majú všetko zadarmo a keď máme posielať desiatky miliónov eur na Ukrajinu, tak sa vás nikto nepýta, že či nám nebudú chýbať. Ako je možné, že na zbrojenie, na tanky, na rakety sú peniaze, ale na to, aby ste mali zdravotnú starostlivosť, tak ako sa patrí v zmysle ústavy zadarmo, tak jednoducho ani pes potom neštekne a idete k zubárovi a necháte 150 eur za zub. A to je preto, lebo nám vládnu ľudia, pre ktorých my Slováč, alebo aj slušní Maďari, slušní Cigáni, to je úplne jedno, sme na poslednom mieste. Sme na poslednom mieste. Na všetko sa dajú dať peniaze, na mimovládky sa dajú dať peniaze. Na hlúposti, na projekty, na nezmyselnosti, ale na ľudí a prečo a za čo. Veď však Ceckovic sme videli, že ten národ sklopí hlavy, drží hubu a vlastne sa na nič nezmôže. Takže my chceme, aby sa to otočilo, aby proste tí, ktorí robia, cítili, že štát je tu pre nich a tí, čo nerobili, aby mali motiváciu ísť do práce. Dostaneme sa k tomu aj ďalej. Tretí bod, priatelia, platy politikov a vysokých štátnych úradníkov stanovíme v závislosti od minimálnej mzdy. Ja som z Banskej Bystrice, minimálna mzda je dnes 1300 eur aj dačo. Ja vám poviem, ja nepoznám v Banskej Bystrici viac ako 5 ľudí, ktorí majú 1300 eur. Majú 800, 700.
650 eur v čistom, nie 1300. A platy politikov sa dnes podľa zákona počítajú z 1300 eur. 5-násobok 1300 eur, 3-násobok 1300, 8-násobok 1300 eur. Poslanci, ministri, sudcovia, všetci vysokí štátni funkcionári sú platení z násobkov tejto virtuálnej mzdy, ktorú nikto nemá. Aj tu podľa mňa, keby sme dali hlasovať teraz, že referendum, tak menej ako tretina ľudí sa tu prihlási, že má viac ako 1300 eur. My hovoríme, nech sa im to počíta z minimálnej mzdy, nech sa im to počíta z toho, čo musí mať každý. A hneď by pochopili, že je to úplne iný život, aj keď majú 5-násobok. Ale je iné mať 5-násobok 700 eur, 3500 a 5-násobok 1300 eur. To je trošku rozdiel. A viete, veď oni by z tej minimálnej mzdy mnohí nevedeli vyžiť ani týždeň. Čo týždeň? Ani jeden víkend by nevyžili. Tie žúrky, proste zábavky, životný štýl, hodinky za 30 000. To by si čo, zbrali na leasing? Topánky za 3000 krokodílej kože na leasing? Lenže národ je ticho a chce voliť podľa Markízy, Jojky a nie tých, čo to chcú zmeniť. Tak potom jasné, že tí politici sa smejú. Takže my hovoríme, vráťte sa na zem a nie je priemerná, ale minimálna mzda. Zároveň mali motiváciu dvíhať ľuďom tie platy, lebo tým pádom by sa žilo lepšie im a nie ako teraz, že si povede, mám to na saláme. Okrem toho máme, jasne tu píšeme, máme v programe znížiť počet poslancov z 150 na 100. Na čo je malému Slovensku 150 darmožáčov. Bol som tam 6 rokov, kým ma stade nevyhodili a poviem vám, či je v poslaneckom klube 5, 8, alebo teda 8 poslancov, to je najmenej, alebo 38, aj tak hlasujú podľa toho, ako sa všetci dohodnú. Čiže, či by za každý klub hlasoval jeden poslanec, alebo ich hlasuje 15, tak je to úplne jedno. Rozdiel len v tom, že ľudia to musia živiť. Druhú vec, ktorú máme ako jediný, zníženie počtu poslancov, počtu ministerstiev zo 14 na 8. Slovensko maličká krajina, každá vláda pridala ministerstvo, aby mohla zamestnať svojich nominantov. Teraz naposledy to ministerstvo pre tú najmudrejšiu